Takže čaute gamblerky a gamblerovia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska som tu zase na Counter-Strike, budeme hrať s botmi. Ja si toto budem meniť, uvidím ako mi to pôjde. Minulé video bolo trošku také blbšie, ukážeme si možno aj tie triky. Ja som si myslel, že ja som tu ešte hral predtým, tak som si zvykol na teroristov, lebo ja som hral za teroristov. Jo. Jo, koľko mi ubral? Dávam strich. Tak som späť. Nakoniec sme to my vyhrali. Strašne málo peňazí mám. Toto nie je fakt normálne. Prečo všetci idete na bečko? Pím. Jo, chudáci. A čo sa stane, keď toto pointne na Ačku? Chlapci. Shit. Jo. No výborné, ako som mohol predpokladať. Serem na to. S prepáčením. Sa nerad, to sú naši teroristi. Dovidenia. Chudku to bachne. Yes! Nejako ju zneskladňujú, to sa mi páči. Dobrí sú naši chlapci. Človeče, dáme. Vy to audio nepočujete? Dúfam. Človeče, dáme také hovadiny. Pardon. Raz sa mi podarilo. Say the nigga, say the nigga, say the nigga, say the nigga, say the nigga. Paráda. Tu ide zase asi menší strich. No, dosť dlhá doba. Vyhrali teroristi, paráda. Smolári. Chránim bečko. Lebo už to pokašľali tak raz. Zdali Ačko. Čiže rašli to na bečko a my proste nič, prehrávame. What? No zatiaľ prehrávam, takže tu bude zase menší strich. Som späť a ideme si dávať na ťažko. Uvidíme ako to dopadne. Ešte nikdy v živote som nehral na tom, ale viem, že som prehrával. To je všetko. Zase som to pokašľal. Tak, sem takto budeme killiť. Vidíte? Obťažnosť.
kokos. Ťažké jak svinia, vám poviem. Kašlem na to, budem lama. Idem tu za diglom. Aha, takto sa to robí. No a nekúpil som si bombičo. Určite sú na bečku. Idú na Ačko. No, jak? Áno. Pardon, pomýlil som sa, oni sú na bečku. Ty kokos. Jaj. Lamky. Takto si ja teraz kúpim toto. Nakúpim si helmu. Aspoň sa mi lepšie bude mieriť. Tak. Takto. Toľko strihu. Nenormálne to je. Že by na Ačko. Alebo Bčko. Čo ja viem. Asi, že by Bčko. Jasné. Mal som pravdu. Naše staré Bčko. My dvaja sme prežili. Tak ja si doplním tu na tieto veci. Nenormálne veľa strihu. Pardon, zľakol som sa. Takže som späť, ospravedlňujem sa. Bola tu moja rodina a prišiel môj ocko, že chod sa poučiť veci, ale ja už som dávno poučený. Viete, ako to chodí. Takže som musel vypnúť svoj počítač. Úplne všetko, no nie celý počítač, iba som vypol kanterko. Potom som sa chvíľku popozeral na videá. Shit. Že ako dopadli. Viete, keď som nemal čo robiť. Easy Gamer zabil bombou Davea. Pardon. Uff.
opäť je to ľudia. Tak toto už asi nezvládnem. Neviem. Pozeral som si video, by malo byť asi tak, neviem, asi tak 10 minútové. Nepodarilo sa mi trafiť. Kde to ideš plantnúť? Si magor? %. Však choď na Bčko. Chránim. Však choď na Bčko už tu plantnúť. Tak. No, už začína. Už to začína. Uj. Nestihne to. Nie. Jího. Nie je normálne. O chvíľu, keď prehrajem, tak asi dám na expertný. Uvidíme, jak mi to pôjde. Ale to sú čisto. Konečne prvý kill vlastne. Už je. Yes. Mám to. Chráňte ma. Proste ja som swaggerem, to musím dať. Takže mám bombu. Tak ma prosím chráňte. Do píska. Takže ideme dať na expertní a už môžeme potom zakončiť video. Tak, ideme za teroristov. Sešli? Už sme sa tu sešli dosť dlho. Šmoučík. Keď mi videl lak. No jasné. Lagy forever. Ty, ja som svinia. Vidíte, ako lámim. Budem dávať náhodne. Tak dáme si moju obľúbenú. A dáme si helmu. Matematika. Tak toto by asi bolo, dámy a páni, asi všetko z tohto videa. Ja sa budem tešiť na ďalšie videá s vami, keď budem natáčať. Na budúce video neviem, či bude Minecraft alebo Counter-Strike. No a ja sa s vami lúčim a čaute.